Halelujá. Máme tú slávnosť vďaky vzdania a ja vás, bráťa, sestry, dnes odišiel kapitán Kotvička ku deťom a ja dnes budem kazateľ Krhlička. Ďakujem, Peťo. Takže ja som si tu donesol nejaké kulisy aj ku kázni, aby sme mali niečo pred očami, aj okrem našej úrody. Uh, bratia, sestry, máme všetci rádi dobré správy, však nás potešia dobré správy, ako sestra Marta nám ráno povedala. Modlili sme sa pred dvoma týždňami, naozaj tá diagnóza vyzerala veľmi zle a výsledky sú výborné, čistá je. Akože, uh, počas brigády, ktorá bola tri dní... Sme mali kopec aj dobrých vzťahových rozhovorov a pri tých rozhovoroch som mohol počuť tiež niektoré svedectvá, niektoré vďaky. Keď pred e, začiatkom septembra sme tu mali Božieho služobníka Péra Sedergarda, evangelistu, a sa vytvorili tie modlitebné rady v závere Bohoslužby, tá jedna sestra mi hovorí svedectvo chcela som ísť tiež k nemu. Chcela som, bojovala som vo vnútri, idem k nemu, veď má nejaký dar, má nejaké uzdravenie. A on to je na mieste, to je to je normálne. Ale zrazu uvolnilo sa miesto pri mne a tak prišla ku mne sa modliť. A ja som sa s ňou modlil za dosť ťažký problém, ktorý mala roky. A v a predvčerom mi hovorí svedectvo: "Peťo, je to vyriešené." Je to Mala som dlhú nespavosť, mala dlhé strachy, mala dlhé obavy. A ja som videl, ako jej tvár žiari a ako bola naplnená tými božími vecami, a ako, ako až to z nej prišťalo. Teším sa z dobrých, tešíme sa z dobrých uh, správ. Uh, chcel by som vás vyzvať možno ešte za modlitbu, takisto za Miriam, za ktorú sa modlíme viac ako tri štvrte roka, tento týždeň pôjde na tú operáciu, ako keby tú takú záverečnú verím, alebo hlavnú. Modlíme sa so za ňu, nech počujeme dobrú správu. Nech je Boh oslavený a nech, nech, je On vyvyšený. Keď sme hovorili o tej vnučke, o tej dievčatku Bibianku, chceme počuť z Bratislavy dobrú správu. Chceme počuť, nech je Boh a vyvyšený, že viera funguje, modlitba funguje a Božia moc je stále, stále tá istá. Haleluja. Takže, bratia, sestry, Krátko ešte možno ku plynuj brigáde. Chceme byť vďační. Chceme byť vďační za to, za tri dní, čo sa urobilo. Budem hovoriť v tretej osobe, sa urobilo. Nebudem menovať ľudí, každý vie, kto tu mohol byť, kto pomohol, ale naozaj bolo dostatok pomocníkov. Urobilo sa naozaj veľký kus práce, pokosilo sa, vyplievalo sa, M mulčovacia kvora, alebo tá štiepka sa ponosila do záhonov, do záhrad. E Vyše, vyše 25 e, vriec šatstva sme e, odnesli do osad a, a romským pastorom do romských zborov. E, vyše 20 vriec sa z okolia e, nazbieralo odpadu. Asi 4 naše smetné bedne kontajnery sa naplnili. E, ani sme to nevladali odnášať. E, jedna celá bedňa, celý vozík odpadu máme dnes e, zasunutý v garáži, aby ho nebolo vidieť. Neviem, či je ho citiť. Takže naozaj sa urobilo, urobilo veľmi veľa práce a sme, sme za to vďační. Je, je to úžasné, keď uh, vieme priložiť ruku k dielu a ťaháme všetci za jeden povraz. Každý priloží niečo. Mladí mali svoj projekt v dorastovej miestnosti, keď sa bude podávať guláš a pôjdete sa pozrieť do vinovejnej miestnosti, uvidíte stenu, ktorá je obložená krásnymi hranolmi. Uvidíte, ako aj oni sa na tom podielali. A ja som videl na tvárach, 15-16 ročných tínedžerov, o ktorých sa častokrát hovorí, že nemajú pracovné návyky a že sú od roboty, neviem, že boli šťastní. Mne ďakovali, že mohli pomáhať a že prídeme aj zajtra. Takže som veľmi rád za to, že, že pomáhali mladší, starší a že sme mohli mať túto brigádu za sebou. Včerajší deň sme vďační, štartoval školský rok regionálnej biblickej školy na tomto mieste. Viete, koľko ľudí je nahlasených na tento ročník? Včera sa tu zúčastnilo okolo 180 ľudí a ďalších 20, ktorí sa nahlasili, neprišli. 200 ľudí je naštartovaných na regionálnu biblickú školu, tu na z východu. Sme za to vďační. A my to chceme vidieť. Nechceme to zobrať za samozrejmosť, lebo je to niečo výnimočné. Možno, že to nie je ešte úplné, neviem, aké prebudenie, ale niečo Boh koná a niekde pán pracuje a rozširuje a nech tento východ je vystrojovaný, je vybudovaný, zbudovaný a nech je Boží ľud učený a aby činil jeho vôľu. Takže ako zbor sme nazvali sériu, v ktorej sa nachádzame štyroma písmenami, štvorpísmenkovým slovom úvod. Bol úvod do nového školského roka a úvod, každé písmenko z tohto znamená niečo. Čiže ú, dvakrát pastor Miro sa venoval na tému úcta. Položil dobrý základ a nech nám Boh dá milosť, aby sme to vedeli dávať do života a do praxe. Aby sme neboli naozaj len poslucháčmi jeho slova, ale aby sme boli činiteľmi, vykonávateľmi jeho slova. Aby sme si vedeli prejavovať zdravú úctu. Úctu, aby sme dávali Bohu ten známy verš z Malachiaša. Keď Boh hovorí, ak som ja, váš otec, kde je moja úcta? Aj otcovia si vyžadujú úctu. Tak sme stvorení zdravú úctu. Ale Boh, keď je náš otec, on si žiada od Božieho ľudu úctu. A potom hovorí ďalej, ak som ja váš pán, kde je moja bázeň? Boh si od svojho ľudu žiada bázeň alebo rešpekt, takú zdravú poslušnosť. Takže u je úcta a to je prvá ingrediencia, kde keď ju dáme do našich rodín, tak už sa niečo vylepšuje. A keď ju dáme do cirkvi, do duchovnej rodiny, tiež bude naše spoločenstvo a naša duchovná rodina sa zlepšovať, vylepšovať a tá ingrediencia bude chutiť. Druhé písmeno je V a práve dnes sa tomu venujeme a to je vďačnosť. Práve vďačnosť na vďaky vzdanie, to je, chcem vám povedať, že vďačnosť je táto, sú tieto krhličky. Každý z nás do zboru by mal prichádzať každú nedelu minimálne s duchovnou krhličkou v ruke. A mal by si stále niečo popolievať. Mal by si tu popolievať vzťahy, mal by si tu popolievať e, veci, fungovanie svojou vďačnosťou. Viete čo, mnohí si meráme na mobiloch a na hodinkách kroky, krokomer. Dneska som dal 20 tisíc krokov. Ja ti chcem dneska povzbudiť, odmeraj si dneska, daj si limit, aký chceš, ja ti odporúčam minimálne 20, ďakujem za tento deň. 20 krát ďakujem. Nie, nie je to veľa. Keď sa skončí zhromaždenie a budeme spolu mať čas a budeme sedieť pri stole a budeme budovať vzťahy, tak daj, ďakujem za človeka, s ktorým budeš sedieť alebo s ktorým sa minieš. Poďakuj za jeho život. Poďakuj, ďakujem, že si tu. Ďakujem, že si môj brat a sestra, že sme v Kristovi Ježišovi súrodenci. Poďakuj. Môžeš potom poďakovať a služobníkom, ktorí robia tzv. neviditeľnú prácu. Jasné, že kuchári sú tu od 5. ráno. Poďakuj im. Poďakuj usporiadateľom, ktorí, viete čo, verne každú nedelu, 10 členný tým, nedelu čo nedelu, neviditeľná služba, verne, pretože vedia, že to je ich povolanie a sa povzbudzujú a idú cez frustráciu, cez ťažkovesti, cez problémy, cez to, keď niekoho napomenú alebo usmernia a ten im opetuje niečo iné. Nie, opetuje im poslušnosť a podajnosť. Boh je Bohom poriadku, písmo hovorí. A my sme vďační za týchto úsporateľov. Dnes poďakuj za jeho službu. Dnes je na mieste poďakovať za službu technikom, zvukárom, ľudí, ktorých možno stretneš, možno Poďakoval si, ak máš svoje detičky v besiedkách, poďakoval si minulý rok školský za učiteľov a za ten tým učiteľov, ktorý sa nám stará každú nedelu o, o besiedky. Možno, že si nedal kytičku, kvet e, učiteľke, tak ako dávame v školách, ale keď si nedal, povedz jedno, ďakujem a daj to s úprimnou vážnosťou, s uvedomelosťou. Poďakuj učiteľke, ktoré sa ti ktoré vymýšľa program pre deti, dieťa na nedelnú školu, ktorý, ktorá robí praktickú, jedna robí praktickú činnosť, kde vyrábajú niečo, kreslia, lepia, druhá si pripravuje duchovný pokrm. Buďme ľuďmi vďačnosti. Pavol píše v liste Timotovi, že v poslednej dobe... Budú ľudia a vymenované sú veci, aké budú, ktorí milujú peniaze, milujú len rozkoš, milujú všetko z iné, len Boha nie. Sú takí a onakí. Častokrát tam je vec používaná a spomínaná, že budú deti neposlušné rodičom. Ale predstavte si, že medzi všetkými tými vlastnosťami v poslednej dobe, a my zatiaľ žijeme v poslednej dobe, je, že budú ľudia nevďační. Nevďační. Bratia, sestry, písmo hovorí, že jeho dobrotou Boží ľud má byť odlišný. Nech to pre nás neplatí. Ak niekde vzrastá nevďačnosť, nech u nás nevzrastá a nech sme vďační. Nech si vieme povedať, tak ako brat Janko zvykne hovoriť, radšej dvakrát pozdraviť ako ani raz. Tak radšej poďakuj dvakrát ako ani raz. Mne sa včera stalo pri brigáde, ktoré sme tu boli, ako som bol, prátal smetné bedne a som to nakladal do vozíka a čistil som všetko, tak som jednu pani tak ohrozil, išla s so obsom, tak som sa jej ospravedlnil. Prepačte, pani, ona sa tak usmiala milo na mňa, s so obsíkom išla, išla ďalej. Nič sa nestalo. O dve, tri hodiny neskôr dovolil som si v tomto našom areáli za nákladným autom, na ktorom dnes bude divadlo, bola kopa suchého, suchých kríkov. Ľudia už išli na evangelizáciu do mesta. Ostalo nás tu Torzo po už závere brigady. Tak ja som to riskol. Ja som zobral horák a ja tu urobím vatru. Fú, pred kostolom vatra. Berem to na seba. Neviem, čo bude, či ma niekto nahlasí, či mu pohorším, či nie, ale ja to, ja to berem na seba tak som zobral horák, urobil som oheň, fú, plamenie, kedy vyšľahli až na mňa, mal som to tam pod kontrolou. Zrazu, ja som nevedel, tá istá pani s tým psom ide, z druhej strany sa vracia o dve alebo tri hodiny, dym, za dymili psa, a ja sa ospravedlňujem, viete čo, vydržte 10 minút, chcem tu kopus, neviem, to odnesám, sám, je tu, je tu dym. A ona sa milo na mňa usmeje, hovorí, už druhýkrát. Už druhýkrát. Ja som, bol, ja som, to, ja som si to neuvedomil. A poviem vám, že toto sú tie zázračné slovička, ktoré keď používame a dávame do života, veď dedo Jozef učil bambuľku, že dve zázračné slova viem, pri sebe ich nosím. To prvé je ďakujem a to druhé prosím. Používajme tieto zázračné slovička v našich rodinách, v našich vzťahoch a v cirkvi. A viete čo, to je ingrediencia, do úžasného prostredia, kde budeme radi prichádzať, kde sa budeme dobre cítiť, kde nebudeme sa cítiť odsudení alebo neprijatí. Všetci sa chceme cítiť priatý, milovaní. Viete o tom, že to sú dve najväčšie potreby človeka? Že si milovaný a že si potrebný, že si použiteľný. Pred rokmi, pred 30 rokmi bol som klamaný v týchto dvoch potrebách. A keď som bol raz na jednom zhromaždení v Novom meste nad Váhom, na zelenej vode, slúžil vedúci mládeže Anglická. Jen Green sa volá. A zrazu on kázal o týchto dvoch klamstvách a ja som vedel, že to je kázeň pre mňa. A ja som vedel, že ja som klamaný, že nie som dostatočný, že nie som milovaný, že nie že nie som prijatý alebo nie som potrebný, použiteľný. A keď kázal toto Božie slovo a to išlo do mňa, ja som ožival. Ja som ožival. A zrazu som dal jednu odvážnu modlitbu. Bol tam jeden služobník z Austrálie. Prvý a posledný krát v živote som ho videl. Viem, že sa volal Simon. A hovorím, pane, modlím sa, keď by mohol ten Simon sa prísť za mňa modliť. On má takú, takú citlivosť. A povedal som jeho konkrétne meno. Ja som stál na konci možno 150-200 ľudí skrytí v dave so zatvorenými očami, kde som sa modlil. A zrazu počujem, dodnes mám ten hlas v ušiach, kde je povoláva tlmočničku Denisa, Denise, come on, come on. A sa prediera, prediera sa cez húfy do ľudí. A zrazu ja otvorím oči a on stojí predo mnou a zrazu sa modli za mňa. Ja som tam sa rozlial na kolomaž. Lebo som vedel, že Boh o mne vie. Lebo že Bohu záleží na mne a tam som prijal povolanie a pozvanie do služby v mládeži a tak prešlo 20 rokov, keď som sa mohol venovať službe mládeži. Vďaka Bohu. Takže prostredie je veľmi dôležité. Bráti a sestry, my vytvárame prostredie. Vieš o tom? Keď prídeš na toto miesto, napajedený, reptajúci, všetko ti vadí, všetko je zlé, všetko ohundreš, orepceš, budeš dávať nejakú ingredienciu, poviem, že toxickú, do spoločenstva. Ale keď prídeš, nemusíš so všetkým súhlasiť. Veď my neveríme v slepú poslušnosť. Ale môžeš to spracovať správne a povedať, som vďačný za túto moju duchovnú rodinu. Som vďačný za to, čo sa tu deje. Som vďačný za to, že, že služba napreduje v rôznych veciach. A máme rezervy, máme nedostatky. A keď ich vidíš, ako sa za nich modliť, ako ich vykryvať. Čiže príď a vytváraj to prostredie, aby bolo čo najlepšie. Boh postavil človeka Adama a Evu do prostredia, ktoré bolo pre človeka najideálnejšie pri stvorení, a to bola záhrada Eden, rajská záhrada Eden. Do prírody. Nie do uh, možno hociakej prírody, do výnimočnej, úžasnej prírody. Biblia hovorí, kde to miesto aj bolo a vieme aj o štyroch riekach, ktoré do tej rajskej záhrady vchádzali a ktoré ju obkolesujú, hovorí písmo, čo v tej záhrade sa nachádzalo. A bonus pri tom prostredí, kde Adam a Eva pôsobili a kde boli vsadení, bolo, že každý večer za večerného vánku prichádza Boh a s nimi sa stretáva a s nimi rozpráva otvorenie tvárov tvár. tvár. Bráťa, sestry, možno nie každý večer za večerného vánku, ale minimálne každú nedelu ráno my chceme, aby Boh prichádzal tu a sme sa s ním stretávali a hovoril k nám svoje živé slovo. Chceme to? My vieme, že hriech a neposlušnosť postavili múr medzi človekom a medzi Bohom a zrazu vieme, že Adam a Eva boli vyhnaní z tohto prostredia. Boli vyhnaní a vieme, že svet ako išiel, tak sa, sa kazil a kazil. A Biblia hovorí, a hovorí aj o tvrdých slovách, že žijeme v prevrátenom, skazenom svete. Hriešnom. Ďaká Bohu stále, čo máme, čo vieme držať za jeho milosť, Boh v synovi, pánovi Ježišovi Kristovi, nás vsádza do iného prostredia. Pri stvorení to bola rajská záhrada. A pri spasení, keď ťa Boh našiel, keď si sa mu dal spoznať, keď si ho pozval do svojho života, zrazu ťa premiesňuje do prostredia, ktoré sa volá církev. Niekto, keď počuje slovo církev, tak sa mu nožík vo vrecku otvára. Ale my vytvárame církev. My vytvárame vzťahy. My vytvárame, my, chceme praktizovať princípy a postoje Božieho slova, ako má fungovať církev. Takže vďačnosť je silnou ingredienciou v tvojej krhličke, v tvojej nadobe, či budeš polievať, či budeš ďakovať. Opak vďačnosti nie je len nevďačnosť, ale opak vďačnosti je aj reptanie. A poviem vám, že Izraelský ľud, keď bol na pušti, áno, mal stiažené podmienky, mal. Ale videl Boha tak, ako málo kto videl Boha, čo zažil všetko na pušti. Aké zázraky a akú Božiu prítomnosť. Ale predsa išiel do reptania, vybral si reptanie a nevďačnosť. Predstavte si, že reptanie v písme je opísané ako jeden z piatich hriechov, pre ktoré nevošli Boží ľud do zasľubenej zeme. Nech reptanie alebo nevďačnosť ti neza, ne, nech, nech, ťa, nech, nech sa nestane, aby ti zabranilo vojsť do Božích zasľubení. Takže preto si zober krhličku. Každú nedelu si ju zober, duchovnú. Keď vstupuješ do tohto chrámu, tak si na to pamätaj, že prišiel som tu aj popolievať, niečo dám. Jasné, že aj niečo zoberieš a naberieš si a nech si stále doplnený. Tvoja krhlička, tvoja nádoba nech je vždycky doplnená. Čerstvo vodou. Takže najprv sa chcem pozrieť vďačnosť, náhľad do neba. V poslednej knihe Biblie v Zjavenie Jana je to náhľad do neba, do budúcna, obraz, ktorý videl Ján a poštol. Takže prečítame si zjavenie 7. kapitola 9 až 12. Biblia hovorí, po tomto som pozeral a uvidel som veľký zástup, ktorý nikto nemohol spočítať z každého národa, kmeňa, ľudu a jazyka, stáli pred trónom a pred baránkom, čiže Ježišom. Oblečení boli do bieleho rucha, v rukách mali palmové ratolesti a mohutným hlasom volali Spá sa nášmu Bohu, ktorý sedí na tróne a baránkovi. A všetci anieli stáli okolo trónu, okolo starších a štyroch bytostí a padli na tvár pred trónom, klaňali sa Bohu a hovorili Amen. Dobrorečenie, sláva a múdrosť, vďačnosť, česť, moc a sila nášmu Bohu na veky vekov. Amen. Vidíme pohľad do neba. Je to pre nás z našej pozície budúcnosť. Ján to, to videl, mal toto zjavenie, odkrytie, čo sa de bude diať v nebi. A zrazu prvú vec, ktorú vidí, sú ľudia zo všetkých národov, zo všetkých jazykov, zo všetkých kmeňov a zo všetkých, zo, všetkých e, e, zo každého ľudu, čiže budú tam aj Slováci, to je dobrá správa. A my Slováci tam chceme byť. Tam sú ľudia, ktorí sú oblečení v bielom ruchu a ten text pokračuje ďalej, si to môžete doma prečítať. Jan sa pýta, kto sú tí ľudia a odpoveď dostáva to sú tí, ktorí oprali svoje rúcha v krvi barankovej. To sú tí, ktorí činili pokanie, ktorí oľutovali svoje hriechy, ktorí sa očistili, ktorým Boh dal krásne, slávnostné, biele rúcha a ešte aj palmové ratolestí do rúk. A tento ľud, nespočítateľný zástup, Biblia hovorí, že aj my tam budeme stáť, bude prehlasovať, mohutným hlasom. Písmo hovorí, že oni kričali, že oni volali mohutným hlasom a kričali jednu vec. Kričia, spása nášmu Bohu. Spása nášmu Bohu, ktorý sedí na trone a baránkovi, čiže spasiteľovi Ježišovi Kristovi. Meno Ježiš znamená záchrana, spása. Meno Ježiš je význam, že on je ten spasiteľ a záchranca. Všetci budeme kričať tú najvyššiu našu potrebu, pretože hráme o spasenie. A budeme kričať tam už ako vykúpení, spasení, tam na mieste spása patrí nášmu Bohu. Spása je od Boha. On nás zachránil a vykúpil. Anieli, podotýkam, všetci anieli, písmo hovorí všetci anieli nebeský, povedia na to amen, prvé amen, že potvrdzujú to, čo my ľudia v bielých ruchách odetých budeme hovoriť, že spása patrí nášmu Bohu. A anieli na to povedia, tak je. Amen znamená, tak je. Pravda je. Ale oni idú ďalej, padajú na svoju tvár. Všetci anieli, koľko ich je. Veď Biblia hovorí, že ich je myriady, myriad. Nie miliardy, myriada je 10 tisíc. 10 tisíce, 10 tisícov, takže ich môže byť 100 tisíce. Všetci anieli. Pádnu pred tým trónom Božím a budú hovoriť, nie je tam napísané, že kričať, ale budú hovoriť, ako keby tú spásu, ktorú my, to je náš najvyšší cieľ, spasenie, oni rozrobia, rozdrobia na drobné, na sedem črt, na sedem prvkov, ktoré anieli to potvrdia a hovoria. Prvá je dobrorečenie. Dobrorečenie to je chvála. To je, Anieli zdávajú dobrorečenia a chválu a my to už na zemi tiež máme praktizovať a my preto máme každú nedelu chvály. To nie je folklór, to nie je tradícia, to je chvála a dobrorečenie, ktorú máme dávať Bohu každý čas. Čiže prvá vec je dobrorečenie, druhá je sláva patrí Bohu. Sláva to je majestát, to je, to je niečo, nejaký najväčší úžas, ktorý vieme predstaviť. Nič väčšie neexistuje. Tá všetká sláva patrí Bohu. Tretia ingrediencia, alebo črta, je, že anieli hovoria, Bohu patrí múdrosť. Všetká múdrosť, ako stvoril svet, ako stvoril nás, ako dal život, ako vymyslel spasenie pre človeka, zachranu. Všetkú múdrosť, ktorú má, do detailov, do, do veci. Všetká múdrosť je od Boha. A my z nej môžeme čriepky čerpať. Štvrtá vec je vďačnosť, o ktorej sa budeme ešte trošku venovať. A to je, že vďačnosť patrí Bohu. Vďaka je tak dôležitá vec, aby si ju mal v svojej DNA. Aby si ju mal tak zakodovanú, zakotvenú v svojom živote, že keď do teba niekto pichne, aby si vedel naozaj poďakovať alebo prejaviť vďačnosť. Ďalšia vec je česť alebo úcta, o ktorej sme minule hovorili, že Bohu patrí všetka úcta. Všetka naša úcta, všetka úcta patrí Bohu. Potom je moc. Pán Ježiš, keď bol vzatý na nebo, povedal, Danami mi je všetka moc na nebi i na zemi. Viete o tom, že aj na nebi je mu daná moc? Preto sa môžeme modliť. Pane, vylej svoju moc. Uzdrav, uzdrav nevyličiteľne chorého, ktorého prosíme. My sa modlíme a prihovaráme, pretože máš túto moc. Tá žena, keď sa dotkla lemu jeho rucha, pán Ježiš povedal, kto sa ma dotkol? Kto sa ma dotkol? Učení si hovoria, všetci sa ťa dotkli, pane, tak všetci sa tlačia na teba, všetci my ťa nevieme ani ochrániť, všetci, písmo hovorí, že ona zo spodu musela môcť, niekomu pomedzi nohy sa dotkla rucha, natiahla ruku. Ale Ježiš povedal, Ježiš povedal, nie, lebo vyšla odo mňa moc. Takže nech vyjde od pána uzdravujúca moc do našich potrieb. A posledná je sila, alebo iný preklad, vláda. Všetka vláda patrí Ježišovi Kristovi. Bratia, sestry, my dnes, tu na, na, zemi, ako v nebi, tak aj na zemi sa modlíme. Nech máme, môžeme prežívať to, to, nebo na zemi, tu, kus neba, keď dáme do našho života aj, aj vďačnosť. Haleluja. Takže to bol náhľad do neba. A teraz vás chcem zobrať do, na chvíľku do náhľad do církvy. Tu na, do súčasnosti. Biblia hovorí všetkým nám úžasnú správu, že pán Ježiš, keď bol pribytý na kríž, tak pribil na kríž každého dlžobný úpis napísaný proti nám. To je fantastická správa proti každému jednému z nás, hriešným ľuďom alebo hriešnikom, zlý nepriateľ napíše aj pravdivý úpis, čo sme urobili zlé, kde sme zhrešili, kde sme padli. Dlžobný úpis, ktorý diabol mal v svojich rukách na teba a na mňa. Toto si urobil, tamto si urobil, tam si zlyhal, tam si zlyhal, tam je tvoja vina, tam je tvoje zlo. Všetko to naše najhoršie, čo sme urobili. Ten dlžobný úpis je napísaný proti nám. A Písmo hovorí, že Ježiš svojou smrťou zobral tento dlžobný úpis, tvoj a môj, a pribil ho na kríž. Aleluja. Viete čo sa s tým stalo? Že zrazu na tej ťarchy a toho bremena tej viny oslobodil a zrazu v ňom si slobodný, sa môžeš čerstvo nadýchnuť. Som slobodný. Som vykúpený, spasený. Som zachránený. Takže tým, že ten hlavný dlžobný úpis Ježiš vyriešil a zobral, tak hovorí tebe a mne o iných troch dlhoch, ktoré v cirkvi zostávajú. Dlhy, ktoré sú našou povinnosťou. Ktoré sme si navzájom dlžní. To sú dobre dlhy. To nie sú zlé dlhy, ale to sú dlhy, ktoré nás vždy stimulujú, ktorí nás do nás šťuchnú, ktoré máme robiť po všetky dni nášho života. Takže prvý náš dlh, ktorý Biblia hovorí, je, máme byť, sme podlžní sa navzájom milovať. Viete o tom, že to hovorí písmo? Písmo v liste Rimanom 13. kapitola, 8. verš hovorí, nebuďte nikomu nič dlžní, okrem navzájom sa milovať, lebo ten, kto miluje bližného, naplnil zákon tu je náš ten dobrý dlh. Tam máš takú povinnosť. Ty sa máš rozhodovať. Veľakrát sa na to nemusíš cítiť. Ale sa rozhoduješ. To je môj brat a moja sestra v Kristu Ježišovi. V barankovej krvi sme rodina. Sme adoptovaní za synov a dcerou. Náš prvý prvorodený brat je sám Pán Ježiš Kristus. On je tá prvotina a nás pozval, aby sme boli časťou jeho rodiny. Milujeme sa navzájom. Sme dlžní sa milovať a to je prejavovať možno slovami, nejakým skutkom, nejakou pomocou, keď už nevieš ako pomoc alebo čo, môžem sa za teba modliť. Môžem ti možno, že niekedy len sedieť a dať ucho a vypočuť, keď je niekto v boľačke a v ťažkostiach. Prvý náš dlh, milovať sa navzájom. Dr druhý náš dlh je, podlžní sme, prijímať jeden druhého. Písmo hovorí v 3. list Jánov 1.8, my sme teda podlžní príjmať takých bratov, aby sme boli spolupracovníkmi pravde a církvy. Bratia, sestry, chceme byť spolupracovníkmi Pravda je Pán Ježiš. Chceme byť spolupracovníkmi pravde, čiže Pána Ježiša a chceme byť spolupracovníkmi cirkvy. Alebo dávaš ruky preč od toho a chceš byť spolupracovníkom a chceš napomáhať s čím vieš a chceš spolupracovať s pravdou a chceš spolupracovať s církvou, tak Ján hovorí, sme podlžní prijímať takých bratov. Prijímať. Nie ich vystrnadiť, nie ich dať preč, nie ich zahnať, ale ich prijímať a, a, a skúšať ich niekde dať do čoho, kde by si mohol pomôcť, možno tou troškou. Len pri brigáde, ktorá bola, ja som videl toľko zručných ľudí tu na a som bol, som bol vďačný, že každý si našiel to svoje miesto, kde, kde e, mohol priložiť ruku k dielu z praktičného. Veľa je tu duchovnej služby, kde takisto si volaný a chceš spolupracovať s pravdou a s cirkvou. Tretí náš dlh, písmo hovorí, že sme podlžní ďakovať jeden za druhého. Ďakuješ za svojho brata a sestru. Ja viem, že v cirkvi nemusíme mať s každým milimetrový vzťah. Ani centimetrový. Pán Ježiš, keď mal 12 učeníkov, vybral si 12, tak my vieme, že z 12 je najviac spomínaných 6, presná polovica, my vieme, že z tých šestich je najviac používaných ďalšia polovica, Peter Jakub Ján, ich bral najčastejšie osobitne, mal s nimi ešte bližší vzťah. A my vieme, že z tých troch mal najbližší vzťah s apoštolom Jánom, o ktorom je trikrát napísané, že ležal na jeho hrudi. Mal najbližšie s Jánom, mal milimetrový vzťah. My vieme, že Ježiš, keď si vyvolil dvanastich, viete, kto bol medzi dvanastimi? Ako, ako aký človek? Bol tam horlivec Zelota. Viete, čo boli Zeloti? To bola náboženská alebo politická skupina v Izraeli, kde Zeloti tasili hneď meč. Proti Rímanom. On si vybral do týmu Zelotu. Politického, neviem akého. Na dnešné naše pomery s kým by sme nesúhlasili, s kým by sme odmietli. Lebo mal s ním plán, že ho zmení. Horlivec ho volali. Boli tam bratia, ktorých nazvali synovia Hromu. znes oheň na to mesto, lebo neprijali Evangelium. Ježiš hovorí, čo to robíte? Ja som ich neprišiel za zahubiť, zabiť, zachrániť. Keď nechcú, majú slobodnú voľu rozhodnúť sa. Násilu ne. Má tam Petra, ktorý tá silme za oce kolucho tomu. Pán pracoval so všetkými týmito ľuďmi a z nich, z týchto učeníkov, vyrástli apoštoli. Aj my buďme trpezliví, ako rastieme. Kde možno, že si niekedy stúpime na oko, niekedy sme tvrdší a potom to oľutujeme. Ale dôležité je, aby sme si dávali veci do poriadku a aby sa veci zahojili. Takže tretia vec je, sme dlžní ďakovať jeden za druhého. Posledná vec. V lete sme mali sériu 8 Pavlových rád. A jedna z tých rád pre leto tiež bola vďačnosť. Ja prečítam len ten verš 1 Teselaničanom 5.18. Je napísané, že vo všetkom ďakujte, lebo to je vôľa Božia v Kristu Ježišovi čo do vás. Je jeden preklad, ktorý hovorí za všetko ďakujte. Iné preklady hovoria vo všetkom. Za každých okolností. Tento je možno presnejší, lebo asi nebudeme možno ďakovať za chorobu alebo za niečo, čo je veľmi ťažké. Ale v chorobe ďakuj Bohu. V chorobe ďakuj, že Boh o tebe vie. Tu je napísané, to je voľa Božia v Kristu Ježišovi čo do vás. Ak nevieš, čo je Božia voľa pre teba, tu je jeden z návodov, čo je Božia voľa pre teba a to je vďačnosť. To je ďakovanie. Keď nevieš a hľadaš, pane, ktor, aká je ešte konkrétna Božia vôľa, písmo hovorí, že napríklad posvetenie svete nie je, vaš, je Božia vôľa pre teba. Chrániť sa od zleho. Keď spadneš, zlyhaš, možno nejaké pokušenie. Pred dvoma týždňami sestra Zlatka kázala na mládeži o modlitve, my sme si zapli online a zrazu, keď povedala vetu, citovala pána Ježiša a povedala, modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. Práve v tej chvíli... Môj syn Toby a sedemročný si sadol ku mne a počuje túto vetu od kazateľky, od zlatky a mi hovorí, tati, čo je to pokušenie? A ja mám prihrávku, ale či ti to budem vedieť, dobre vysvetliť. Tak v rýchlosti po detsky nejako sa snažil. Pokušenie je niečo veľmi lakavé, niečo veľmi príjemné, ale je to zahranou, keď porušíme niečo Božie. Keď možno oklameš. Nechceš, nechceš, ale ťa to láka, že asi prikryť to je lepšie klamstvom. Alebo keď si nechceš byť poslušný v niečom, čo ti doma povieme, lebo radšej by si chcel byť tam, ale my ti niečo povieme a ty si neposlušný, to je pokušenie urobiť niečo zlé. Alebo niečo, keď by si ukradol... Spo... A keď som to povedal, zrazu to Bias hovorí. Tati, ja som vošiel do pokušenia. Raz, ale iba raz. Ale iba raz. A ja chceš o tom hovoriť? Ej. To bola taká malá vec. Malý dinosaurík. A keď sme boli u uhrincových na návšteve, ja som Šimonovi ukradol. To bolo jeho prvé pokanie. A tým sa aj my ako rodina ospravedlňujeme musíme ho nájsť, toho dinosaurika. Ale chcem ti povedať, čo je Božia voľa. Buď vďačný. Vďačný, vďačný, vďačný. Keď nevieš, čo máš robiť, tak vďakov polievaj svoj život. A ďakuj. Ďakuj za svoje okolie. Ďakuj aj v ťažkých situáciách. Zdá sa ti, že všetko je na figu. Že si tlačený. Začni ďakovať za to, že Boh o tebe vie. Prebíjaš veci vďačnosťou. Prebíjaš mraky, ktoré sú tedy slnko pre svieti. Bože, ľuč, keď budeš zač začneš ďakovať. Druhá vec. Vďačnosť má podiel buď na zisku, alebo na strate. Vieš o tom? Vďačnosť je veľakrát tá ručička na vahe, či získaš alebo stratíš. Keď dáš, priložíš vďačnosť, tak ideš do zisku, do vďačnosti. Do... A písmo hovorí, známy verš, 1. Temotovi 6.6. Veľkým ziskom je však zbožnosť spojená so spokojnosťou, alebo by sme mohli povedať miesto spokojnosti s vďačnosťou. Je veľkým ziskom. To nie je malý zisk. To je veľký zisk, na duši, na duchu, vo vnútri pre teba, ktorý sa počíta a v nebi pre teba získ, že keď máš zbožnosť, že ideš za Bohom, hľadaš ho tak, ako vieš. Aj keď sa potkneš, aj keď niekde zlyháš, keď sa niekde zamotáš, ale hľadaš Boha, prichádzaš, ideš, najlepšie ako vieš a pritom príložíš, spojíš vďačnosť, tak písmo hovorí, že máš veľký zisk. Máš veľký zisk. Keď by si bol človek, ktorý povieš si, som zbožný, som nábožný, som pobožný. Ale nemáš vďačnosť, nemáš tú vnútornú zdravú spokojnosť v srdci. Tak bude z teba tvrdý, namosúrený, pochmurný, kresťan, čo není Božia vola, lebo nemáš ten zisk. Keby si bol zase opak, máš vďačnosť, ale nemáš tú zbožnosť, nemáš to, ten, ten duchovný náboj na pána, tak veľa ľudí neveriacich má nejakú vďačnosť. Je spokojný možno so svojím životom alebo ako žije, ale nemá veľký zisk. Iba pobožnosť s vďačnosťou, s tou spokojnosťou vytvára veľký duchovný zisk. A toto ti prajem z celého srdca. Posledná vec. Vďačnosť filtruje toxiny. Vďačnosť filtruje toxiny. Známy verš Rímanom 1.21. Pavol píše o ľuďoch, ktorí poznali Boha. Pretože hoci poznali Boha, neoslavili ho, alebo neoslavovali ho, neoslavovali ho ako Boha, ani mu neprejavili vďačnosť. Vo svojom uvažovaní potom upadli do márnosti a ich nerozumné srdce sa zatemnilo. Bratia, sestry, keď som objavil tento verš, ja už som to hovoril možno pred nejakým časom na tomto mieste, Vďačnosť a chvála má spojitosť s tvojou myslou a s tvojim srdcom. Keď prestaneš, poznajúc Boha, mu ďakovať a ho chváliť, automaticky sa naštartuje niečo, že prichádza marnivosť do mysle a prichádza zatemnenie a nerozumné srdce. Vďakou a chválou robíš kondičku. Svoje srdce udržiavaš v kondičke. Čistiš to, aby tu sa nič nezatemnilo. Tma sa vyhaňa vďakou a chválou. Keď pokračuješ vďakou a chválou, čistiš si mysel a dávaš preč, aby si neupadol do marnosti svojej mysle. Vďačnosť filtruje toxiny. Bratia, sestry, chcel by som na záver, aby sme mohli v záverečnej modlitbe určite aj poďakovať osobne za úrodu. Nielen tu, že ju máme a vidíme, aby si ty povedal vďačnosť, že Boh ťa živí a sytí, že ťa zabezpečuje, že sa stará o telo, o dušu a ducha. Aby si mu dal vďačnosť, že, že ťa drží, že on predlžuje dní nášho života. Že má pre nás šťastnú budúcnosť a jeho myšlenky o nás sú myšlenky dobrého. Že ti fandí. Aby si dal túto vďačnosť. A posledný verš je Kološanom 2.7b. Rozhojňujte sa vo vzdávaní vďaky. Vďaka má v našom živote rásť. Môžeme sa postaviť, bratia a sestry, a v záverečnej tejto modlitbe, aj s požehnaním, s požehnaním záverečným, chceme uzavrieť aj túto bohoslužbu tak, že potom ešte sestra Zlaďka povie inštrukcie ku ďalšiemu programu po bohoslužbe, takže ešte ostaňme na svojich miestach. Môžeme pozvihnúť svoje ruky k pánovi. Halelujá. Nebeský oče, my sa pridávame k anielom v nebi a hovoríme, že vďačnosti patrí. Že naša vďaka patrí tebe. My sa pridávame k anielom a hovoríme, pane, že sme ti vďační za to, čo si pre nás urobil, že si nás zmenil, že si nás posadil do prostredia cirkvy, Pane, aj keď je tu človečina, aj keď je tu nedokonalosť, pane, že ty ju naše rezervy doplňaš a vyplňaš. A ty si našou dokonalosťou. Pane, my ti ďakujeme za jeden za druhého. Ďakujeme ti za bratov a za sestry. A chceme byť vďační. Chceme byť vďační, pane, za všetko, čo, čo každý z nás môže priniesť, čo sme. Že máme hodnotu, že sme vzácnejší než celá zem pre teba. Pane, my ti ďakujeme, pane, za bratov a za sestry. Ďakujeme ti, ďakujem ti za služobníkov, za všetci, ktorí dávajú svoje tela v živú obeď a na oltár. Pane, ďakujem ti, Bože, Hospodine, za to, že dnes si môžeme v, tom, v tomto sviatku, slávnosti, vďaky zdania, pane, pripomínať, ako nás ty zabezpečuješ a živíš. Ďakujem ti za to, že máme príjem, že máme prácu. Ďakujem ti, pane Ježišu, že všetky naše potreby sú v tebe naplnené. Ďakujeme ti za úrodu, pane. Keď prechádza aj úroda mnohými ťažkosťami, možno suchom, možno niekedy krúpami, e, búrkami, niečím ničivým. Pane, že ty si stále ten, ktorý nás zabezpečuješ a máme v tebe dostatok všetkého. Pane, tebe vzdávame čest, chválu a dobrorečenie. Pane, my vy ťa vyvyšujeme, tak žehnám, pane, tvojom, v tvojom mene, tvojmu ľudu. Pane, nech sme ľud vďaky nech sme ľud vďaky, pane. Pane, nech je preč od nás reptanie, nech je preč od nás zlý postoj, pane Ježišu, toxicky, ale nech, pane Ježišu, prinášame a polievame, polievame vďačnosťou a nech, pane, prinášame ovocie, z ktorého ty, nebeský otec, si oslavený, nech jeho množstvo, ktoré zostáva až do večnosti. Pane Ježišu, kladiem na tvoj ľud tvoje meno a nech sú požehnaní a nech sú tebou, nech sú Božím požehnaním. A každý, kto s tým súhlasí, nech povie jedno veľké. Amen. Amen. Ostaňme ešte, ostaňme ešte chvíľu stať. Halleluja. Môžeme ostať ešte v, tichosti aspoň minútku ohľadom veci, ktoré sme, o ktoré sme počuli. Bože, Tvoje slovo má pravdu. Tvoje slovo je pravda.